Zdravíme všetky svokry a svokrovcov. Moje meno je Pečivko. A ja som Barbie Onko. A vítame vás pri hre Crash Drive 2. Áno, pri jej winter edícii. Takže ukážeme si túto hru s úplne epickou grafikou. A spojíme to aj s takou informačkou, čo takže, bude vlastne točiť. Takže mierne informácie o tejto hre. Je to taká onlineovka, ktorá sa dá hrať na superhrách. A je úplne taká best. Takže môžeme sa vrhnúť do toho. Dáme si túto látku. Alebo túto. Na reku play by si mal dať akože naspäť. No, back. Play. Normálne je play. A normálne, že ja to tu nevím nájsť. Aha, dobre, tu vidíme krásne povely na obrazovke. Ako by sa tu malo jazdiť? No, čiže jazdí sa normálne šipkami. Čo samozrejme Pecivkovi nevyhovuje. No, na tom úplne áno. A úplne, že to neviem hrať, hral to po druhý krát a je to úplne blé. A jump, tu je to úplne mega. Dobre, a aby sme povedali, tak čo sa týka videí, čo budeme natáčať, tak aj ja, aj Pecinko už máme Need for Speed Rivals a Bandicam samozrejme, inak by sme toto asi u Pecinka netočili. No. No. Takže videa z Rivalska dojdú čo skoro. Je to úplne že nádherná hra. Potom, Pecivko, čo budeš ešte točiť? League of Legends, a Titanfall a občas aj Battlefield 3. Dobre, ja asi ešte latiel toho Harryho Pottera. A Majker by mal tak bol ako v júli, tak nejako to. Ale momentálne môže kúkať, ak mu perem práčka. Lebo on je úplne taký mega, že sa mu pokazí práčka, nemôže si kúpiť nový počítač. A to je úplne uleho nádhovno. Lebo si musí kúpiť nový. Ale aj skôr práčku. Potom a môže volať čo akože vymýšľať. A bude to mať asi tak v... dajme tomu. No teda dúfame, že to bude mať, lebo keď nie, tak ho zabijeme. Práve môžete vidieť, ako tu Pecivko blbne a ostatní hráči ešte furt nedokončili svoj collect event. No a úplne, že my má to tu spalujeme nitro, jak úplne, že úplne, že máme najväčší pány. Krása. No a toto má akože... Ako dobre, môžete vidieť, dobre, ja som sa tu bagol. Táto hra absolútne není zabagovaná. Úplne žiadne bugy, úplne nič. Len tak si idete po cestičke, snežnej, s taxíkom a zrazu preskočíte malý Everest a zabagujete sa. Presne tak. A je to úplne dobrá hra. Áno. Úplne žiadne určite bugy. Určite si všimli aj to, že je tu úplne presvedčivý deštrukčný model, pretože môžete naraziť pre mňa za mňa aj v rýchlosti zvuku do hentej chalúbky a nič sa nestane ani vám, ani tej chalúbke. A začína nám tak even. No a teraz sa my vymeníme s Barbie Orbonom, aby sme to tak striedali po každý event. Áno, bohužiaľ Pecivko to nevie vyslovovať, ale to tieto malé technické problémy čo skoro vyriešime. My tu dáme úplne že hustý tak, no hustý, pome. Backflip. Koľko zjaky sme dobrí. Takli sme, že až jeden objekt. No, to nám absolútne že nevyšlo. A ja sa môžeš zistať vôbec za tie eventy. A voľaké penky a za to si môžeš kúpiť ostatné šitné autíčka. Robácia, určite ste si všimli, že to je krásne, nádherne a úplne epické, áno, veľmi prirodzene to pôsobí samozrejme. A my sme tu stýlili voľakomu voľaký objekt. Voľaký úplne že hustý objekt a tu stýlneme zase voľačov. Hoho, 4 objekty sme stýlili voľakomu. My sme takí zlodeji úplne, že stýl. Ne, ja
sa zabagovať. No a bug. Ale pri tom bugu sme tu stýlili dva objekty do ryti, ja to nič nevidím. Ne! To je... Samozrejme, nám to úplne, že nevadí. Áno! Áno, my sme odtiaľ vyšli, teda ja som odtiaľ vyšiel a dal som epický jump. Táto hra je úplne reálna. A my sme úplne, že druhý. A to sa mi neľúbi, lebo my to chceme vyhrať. No, pravde. Ne, to je akurát tak jedno. Jo, máme 10. Kokos. Ďalší sme stýlili. Čo to čo je? Ty vole. No poď, stýlni to. My to tuto krásne že čorkujeme. No nám to nestačí. Ja to vnitrím. Čo si robíte? Stranu. Ja to kašlem. Už iba 15 sekúnd a máme o 7 takov viac ako všetci ostatní. Takže som to vyhral! V mene celého Svokra Play za ďalšie sme tu tagli. Oho, áno. Dobre, ja to tu prenechám Pecivkovi, uvidíme čo spraví ten. No tak ten úplne že zabije. No, úplne, že to zabije, no a čo, to nevadí. Jemu to úplne nevadí, jemu nevadí aj, že keď dostane peťku, úplne nič. Ne, vôbec, len má to úplne štú. Vlastne ten pocit ešte nepoznám, ale zase to je už úplne, že iná vec. A on si tu mie všetko nitro, hlavne, že event začne až za 10 sekúnd. Čak, to sa nabije. No, bum, eťa. Tu sa to nitro nabíja úplne blesku rýchlo. Collect event, to také mince budú padať z neba. Joj, no, tak to ja nedám. A to musíš zbierať. Tak ja hľadám, ale ja neviem brzdiť. Však akože... Koľko sa neviem brzdiť? Ručná brzda, máš tu šimoné. Space, ale počkaj, space nedávaj, lebo stopneš nahrávanie. To sa budem teda smaliť dať. Kde si? Čakaj, ma stavím. Už ti padajú. Vidím. Tu. Čo to sú za 10? Len tu červenú zober tu červenú. Ne. Za tebou. Ne, no toto sú prebehnú. Ja lepšie, ja musím počkať pomaličky. Kokos, ale to je na čas. Jaj. Ja to není úplne, že na profi hráč tejto hry. To môžete aj vidieť. On to netrafil. Ja tohto dám dole. Hen máš voľa ako modrú peknú domku. No, ale ja tu mám... Ja mám. No, ty nehaj mi ju. No, hen. Ja to načúvam. Áno. Ja to načúvam. Nechcem sa mi sprenúť, toto je predne mnú. Ak by niekto mal záujem, že by chcel zabudnúť, ako sa jazdí na aute, tu je pre toho pečivková autoškola, tu červenú! Tu červenú merem! Jo! Perkne si druhý. Jo! Ty kokso, a však ty nevieš jazdiť, tak potom tí ostatní musia čo robiť. Však ale šialený taxík s Vládkom, alebo takým pečivkom. No ty kokos, taxík, to ti dal vodičak, veterinár. A prečo to tak driftuje? Ja nestáčam nič a furt to driftuje. No, vieš, to je tým, že to je mať. Ale aj toto to tak driftuje, kúkaj. No vidím! Tak asi ne. Tak to asi ne. Hen tu mu zober, tu modelu. To je moje. Si moja, iba moja. Ešte tu čo tu zober. Neboj, všetko sa stíhne. Všetko sa stíhne. Ja ešte zeberiem aj hen tu! Hen tu! Mami! Ó, tesne, tretí. A som tretí, to sa mi ľúbi. Á, to nevadí. Minule som bol štvrtý. Ale si hustý. Som dobrý.
Bolo 3,5 tá. Nový event! Začína o 2 sekundy, 1 sekunda. King of the Crown. Jaj, to je také, čo musíte chytiť takého bobca, čo má korunku. Lebo tú korunku dostanete vy. A vy budete ten bobec, ktorého budú chytať. Ja som ho nechytil. Som na seba píšil. 2, 1, kto to má? Kto to má? Za nami voľaký, on je Kaz. Ne. Bill Gisa. Ne, okay. Ja tam vidím voľaký. Kaz Bill Gisa. Ibi Majga to je určite. Aký z Jamajky. Koľko som sa tu stočil. Áno, ja tam vidím. Ty koľko som má ako budín. Úplne, že stojí. Ja som šialený taxikár, ja to dostanem. Ja ho dostanem. Ja ho úplne, že machovsky dostanem. Nie! To bolo. No, Mášo! Máš! Utekaj! A nemám nitro! Si nevieš! Nemám nitro! Nevieš! Tak utekaj! Jaj, ten King asi nemá nitro. Ale to sme dostrali. Počkaj, máme už len 48 sekúnd, my sme profesionáli. Však ale aj tak to je. Už to nemám! A to je len veľmi pre... Ty koľko som ma jak dal? To je tigaň voľaký. Nič proti Rómom, ale toto to je hrozné. Tento ani nemá. Ja? Tento si skončilo. Neskončilo. Neviem, my to dáme. Voľaký Bob to má teraz. Ten dám voľaký ten Bobek. Boba Bobek. To som rád. Lukáš. To som rád kúkával. Boba Bobek. Aha. To je ešte ako malý som to kúkal. To aj to boli takí dvaja hrudskí zajaci. No, ešte mám aj svoju knižku. No to prečítam na čitateľský denník, ale... Kokso. Odkedy robia trojročné deti čitateľský? Ale ja som to chcel urobiť teraz na čitateľský. Nech sa to robím doma. Áno, však to je skoro to isté. Áno. Jeden sa volá Robinson a druhý sa volá Bobek, ale to nevadí. To je to úplne to isté. Sakra. Skoro, že to úplne niekto vymyslel. Nie, nie. Však si to mám preskočiť, ne? Aha. Mount Everest. Mount Everest! Mount Everest! On to vyhrá. On to vyhrá. Eno. On to vyhrá. Ale sme tretí. Štvrtý. Nee. Ja aj tak čo si? Ja tam dostanem. Neviem kto si, ale dostanem ťa. Tak tam možno nedostanem a dáme pícky jump. A dostali sme dva táci. Kúkneme sa, že či môžeme nové autíčko? Ešte nemôžeme. Môžeme. Kúkneme sa po do garáž. Neviem. Kúkneme to. Áno, kúkneme si našu garáž. Kde, no, tu je garáž. No, dalej. To je voľaký šut. Koľko ty? Level 2? No. A my máme full level 1. Ale my si musíme... Maxujeme za 500. Dobre. No, sme najlepší taxík na svete. Áno. A čo sa tu ešte vylepšiť? Asi nič. Už nič. No, už sebo svoje kúpiť nové. Tak selektujeme ho. A Pecimko si ide zahrať voľaký event. Áno. A toto myslím, že bude asi... Tak už hráme. Áno. Čo ide? Veľko lepo sme vyliezli z garáže. Presne tak. Po veľkom štýle, niečo ako James Bond. Presne tak. Normálne, že stíhačky tu lietajú. Ale to nám nevadí. Ale my sme taxík, ktorý zavoláte na 0900 900 900 900 900. Áno. A zase ten King of the Crown. Áno. Ty koko. Synonymum tej linky je, že horúca linka. Je. Prečo? Lebo sa vám prehraje procesor, keď tam zavoláte. Presne. Á, ne, nech to nech... Musím to mať ja. Nemám! Nemám taký epic skin. Ja neviem, mysleli to slovo, to je jedno, tak to nevadí. Ja to dám. Som nedal, ale nevadí, ja som profesionál, som to už sa cítim ako profesionál. No, jen ten tam je. Ja uchodím! Koľko ste spízal? No, normálne, že ako... Pozri na ňo, lebo on ťa normálne, že ťa zastaví. On? No. Zobere vodičak, však ty si len taxík. Aj! Kokso, školský bus nás dal. Takmer. Koľko, jaká veľká.
Snežina, počkaj, ja si ho musím posliť. Počkaj. Uuu, tesne. Počkaj, daj, daj, mamu. Mamu! Poď, poď, poď. Poď sem ty. Poď. Počkaj, ja ho mám. Ja ho mám. Nemá, nedosrá, mám boba. Mám. Boba, Bobby. Bobby. Ty šmej. Lukáš, ty ma nepredbehuj, lebo ne... Lukáš, ty si taký šmej. Bobby, Bobičku. Mám pro tebe. Dostaň ho. Koko Snehuliak sa nevolá Bob. Ale ten Snehuliak je Bob, prehná je to Bob Builder. Bob staviteľ. Ten, ktorý býva na Minimaxe, teda myslím si to bolo. Počkaj, ne, odbočil na hodu. Ja som pozeraval, že Pošťak 5 sa to volával. To som aj ja pozeral. Teraz pozerám, že teóriu veľkého trestu. Lebo Adamov chce byť veľmi inteligentný človek, aj keď už je. A ano, sa dokonalovať vo fyzike. Sheldon Cooper druhý dokonalý. Sheldon je moc na hlavu. A on to vyhrá. Nevadí, ale sme aj pátí, teda. Áno, sme piatí. Nemáme prehrali tam jedno. Jedno. Dobre. Takže, pápa, bolo vám s nami dobre? Ak hej, dajte like a odber. A my sa s vami zdravíme a čauko!